rokoch je to Vanessa. A po 100 rokoch mám nalakované nechty. Toto video si nemyslí akože po 100 rokoch video, ale po 100 rokoch je tu Vanessa. Proste, ja som ju stratila a zrazu iba mamína našla v taške svojej kabelke. Proste úžas. To mi nedá, nesedí, fuj. Proste, taká ne. Čo som to chcela? No, tohto páva, ktorý je na výmenu, mám strašne rada. A preto ho vymieniam len za short hair cat a líšky. Bol to môj asi najobľúbenejší pečopák, takže fakt. No, ale jedna vec. V tomto videu ide o mňa. I feel good. Tararara. Now what a good like. Wow. Toto bolo malé infočko. Ty nie si v pohode. Ja neviem, kto tu nie je v pohode. V tomto videu mi zavádzať nikto nebude.